Moje meno je Ivan Šulc a pracujem ako realitný maklér. V oblasti realit sa pohybujem už 22 rokov. Skúsenosti nadobudnuté v tomto období sa snažím pretaviť do spokojnosti a predstav klientov, či už pri kúpe alebo predaji nehnuteľnosti. Za najdôležitejšiu súčasť každého realitného obchodu považujem bezpečný priebeh celého procesu kúpy alebo predaja. Okrem štandardných realitných služieb viem poskytnúť klientom aj kompletné portfólio profesí súvisiacich s realitami. Narastajúci počet vracajúcich sa klientov je pre mňa tou najväčšou odmenou. Ak aj vy hľadáte makléra, na ktorého sa môžete s dôverou obrátiť, budem veľmi rád, ak to budem práve ja. Ďakujem. Broker Consulting. Financie, reality spolu.